Jozef a Katarína rozhodli sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou otcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvom pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Milá mamka, drahý brat, dnešný deň je pre Jožka dôležitý. Pred vstupom do Božieho chrámu, aby tam prijal sviatostné manželstvo, by chcel poďakovať a odprosiť. Moja milovaná mamička, dali ste mi to najcennejšie, a to život. Ďakujem vám za lásku, starostlivosť i radosť, ktorú ste mi dali. Katarína, berieš si Jozefa za svojho manžela? Verím. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že im budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani nešťastí, ani zdraví, ani chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dní svojho života? Sľubujem. Jožko, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A ja mene Svetej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, že Boh spojil človek nech nerozličuje. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že Svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj.